Seru, zdravím vás, nech sa vydajte pri pokračovaní zo série PUBG Mobile. Dáme si nejakú jednu hru, dobrú. Nejakú fajnú, dobrú, mám tu nový skin. Oblečok, skúsim ho použiť s niečím. Nevidno to. Je v pohode, lebo maska nesedí. No skúsime to takto, čo? Vidíme, jak to pôjde. Ešte pozrieme rýchlo nejaké materiály odmeny. Mohlo by dať nejakú dobrú mapu. Erangel, zrejme to vypadá tak zatiaľ ako podľa obrázkov. Takže dúfam, že to bude aj Erangel. Jo. Dobre, hneď dáme všetkým unfollow. Nech idú do killu. Lebo všetci skáču furt jak mentálne na miesta, kde netreba. Oh yeah, hop, šku. Ideme si skočiť do vody. A hráme ešte aj s mlhou. Dobre, kam by sme mohli skočiť? Hlavne dáme unfollow všetkým. Dobre, to máme už. No len, že som to robil, ale pre istotu. Lebo takedy sa mi stalo, že follow automaticky, alebo čo to bolo, sorry, zase ju ani. A ja si myslím, že na počinky bude teraz dobré, lebo nikto tam nebude chcieť skákať tak ďaleko. Počkaj, keď prídeme bližšie. Metre sa odpočítavajú a teraz budú stáť za chvíľku. Už sa pridávajú. Skáčeme. Tak skoč si na rozhok. Keď myslím, že je to lepšie, tak si skoč na rozhok. Ja idem na pekne počinky, moje obľúbené. Ktože na školu by som to vykryl. Do počinok by sme asi nedoleteli, mám taký dojem. A možno, hej, ale tak radšej idem na školu. To neviem, skade mám. Jej, to mi naposledy padlo za noho. Z Lucky Wheel. Či čo to bolo vtedy? Nejaká ona sranda. Takové bezetko. Aha, niekto tu skáče. Kde je potkám tu? Takže potichu a pozorne. Čo to
Farmička, super, chranič, prdela. Je tu počuť pohyb, takže niekde to zmrtvuje. Ďakujem za to, dobre. Tu je potkan. Dobre. To máme vybavené. No ale ty. Čo máme strechu nad sebou. Inak by sa bol pekne v prdeli. AR Super 87. Tak. Dobre, čo je? Čo ešte je niečo, čo sa dá zobrať? Musím sa asi posunúť, ale prečo, že namiesto to mám tie uziny, vezmem niečo lepšie. Ale nič som zatiaľ lepšie nenašiel, takže 6 strán sa inak odpočíniek. Kakas. Neviem, či je dobré ísť na počinky, ale idem sem to domov. Ešte na školu. V rozhovku už typek scipol. Takže už sme iba dvaja. Super. Dobre, zabil si niekoho. S MPčkom. Už niekto bol. Sakra, čo to bol za lag? To nie je dodgeball, chápeš? Parchanti. Tam je. Ešte jednu. Potkan jeden. Počkaj, ty dostaneš pekné pecky do seba. No ja ti našupem, keď ťa uvidím.
Nasledujeme ho. No tak, vidíš, že si ten furt a ešte aj vykukne. Ty kokos, daj sem. Ty kokos, to si nemohol mať. Ďalší AR supresor, tak bereme namiesto tohto emicu. Ty kokos, toto si posral, kámo. Prečo si ho robil pre Boha? Fúha. No tak díky za veci. Nejaký smoke, vezmeme. Vyplatilo sa vyčkať a sledovať týpka. Ďalší zmrt. Čau, kámo. No, ty nemáš nič moc, kámo. Wow. OK. Všetci sem chodia z počiniek, či čo? Krista. Dáme si rýchlo energy, asi doplná. Možno si dáme ihličky. Heroin do seba, hnusný. PUBG, inak halus s týmto. Dobre, takže všetci budú od školy bežať sem. Bože, od školy, od rozhoku. Bože, veď si v škole. Všetci budú od rozhoku alebo od oného odpočiniek chodiť sem. Typek je v jasane. Pozrieme ešte tu, či niečo nie je náhodou. Pôjdeme. No, potrebujem nejakú, sa hovorí, lepšiu snajperu. A nie emicu mať ako snajperu. Akože nie je zlá, keď si dáme na single. Ale radšej by som nejakú pecku strelil do niekomu do ksichtu, než by to bolo tak. Máme k tomu 60 prachov, čo niekde som dobral, no nevidí. Trojka, to nechceme. Môžeme prežať. Ježiš, ak som sa zdlakol, že tam niekto stojí na rohu. Lebo tu sa dá stať na rohu na týchto oných. To je nejaká mentálna postrojná vlajka. Dobre, jak sa dostaneme na oné. Môžeme ísť na Jasanú poľanu za ním, alebo treba tlačiť, neviem. Ale mne sklonený behať. Nie. Nerobím veľký hnuk. Ako aj henty. Všetci začali bežať, potom som už vedel, že niekto sem prichádza. Niekto je tu na koňovi. Niekto prišiel na koňovi, ale neviem kde. Počuli ste to? Alebo iba prešiel? A niekto tu bol na koňovi. Však som sa zlakol, že som chcel strieľať, akože asi nie. No nič sa to od vás. Rýchlo. Som tu na kraji, takže musíš urobiť sa aj za deň do Jasany. Dávať si pozor na to, aby nás niekto nevychytal len tak snajperov alebo dačím. No bo už vidím, že strieľajú snajpery do ksichtov, ako vidím, a sme v top 30 už.
A už idú dole 29. Všetci iba nok. A my nemáme ešte ani snajpru. Takže tu nie je obchod. Kde je obchod najbližšie? V Jasane do Krista. A nie je tu žiadne auto. Ani motorka, ani hovno. Tak aha, McLaren. To nám nemôže dať. O, je tu. Ojej ho. Daj ho sem. Nedá sa zobrať auto? Počkaj, čo? Si robíš srandu, ja som myslel, že mám podvoz už. Pojebaný McLaren. Krista. A pokiaľ. Koň. Bereme koňa. Koňus, poď. Nezachováš mi na Jasanú poľanu. Ups, zelený nám chcípom. Zelený je kde? Na Sosnovke, what the heck, kámo, to je bod. Rýchlo bež, nech nás nikto nesypne ani nič, lebo inak sme pekne v prdeli. Rýchlo bežíme s týmto koňusom. A máme 60 prachov, takže treba kúpiť niečo, nejakú zbraň fajnovú a skoupík. Nemáme. Dobre, poď. Dobre, čo? Niekto tu ale strieľal. Počul som to. Bereme to. Mŕčia granátov a kravín, však jasné. Sofejt sa nám zíde do pekla. Zavolanie na koňa, OK. To je úplne zbytočné, neviem na čo to tam dávajú teraz. Dragonského drop. Nemôže byť, no. Tak drop. Tak, shop, a ešte tomič na snajpu. Dobre. Pán. Ideme zase tak. Dáme auto, tak ideme na to. Ty ako aj hráš, či si tu akože AFK? Čo to je ten postoj? Radšej sem dáme si nejaké normálne sa mi trasovky. A on je AFK, on je už mŕtvý ako keby, ono však... zase hrám sám. Klasika. Nedá otočiť. Fúha, menšom bude bitka a ja sa napoliana. No ty kokos, to je miesto, kde kurňa nemám byť. Všetko rýchlo potrebať.
podnímejte o to. Tak, pilzír. Kušu by som rád dal, no. Tak je na jeden hit, tak si to... Pekne letí trop. Kde stále toho môjho AFK. Tak prašinku a budeme si tu tajeto podniky. Sme sa nám tak nevidno. Tak nikto nepríde hádam pomôcť. Čakujeme si hente domy, lebo nikdy nevie človek. Dobre. Fúha! To je ale minizóna. Kristušat. Máme 42 sekúnd. Dále toho asi ešte, alebo do kontaktnej zóny, aby úplne bola vyplnená. Takže počkáme. To sa môžeme premiestiť. Niekto ide na koňovi. Tam je. Tam bol. Ešte, že nás nevidel niekto tu na to. To je celkom dobrý spot. Že fair revenge. Kakos. Je to má kulomet, fakt super. Ideme pomalinky a potichu pekne vykempiť všetkých. Neurobiť chybu hlavne. Niekto je tu podo mnou. Niekto je tu podo mnou. Máme automatiku, dobre.
Dostal. Sa sypu v tom dome asi. A nikoho nevidím. Budu strieľať z tejto. A vidím ho. A sú tam dvaja. Dostal. Ešte jeden tu bežal, sa mi zdá. Krista. Toto je sprosté miesto, kde byť. Vidím. Musíme zmeniť pozíciu. Rýchlo. Pravieme. Myslím, že sme tam, ale my tady nejdeme. Ideme do okolo. Pekne. A nech tu nás nikto nevychytá, Krista. A má jak chovat. A už sme iba traja a dvaja. Dôsledku. Potkaný, sraný, ide si. Kúrňa je niekde oproti mne. Potkan, rýchlo. Bež do piči. To je hajzel. On ma vidí a ja jeho nie. To je nevýhoda teraz. Takže je niekde hore. Kokot. Je hore, kokot. Bež, to pičora. Drbo je hore, kokot, jeden aj druhý sú hore. Kokoti, vyjebaní. Skurvenci. Mali high ground. Tak dúfam, že sa vám zapáčila. Krista, na budúce to bude lepšie. Takže tam pracný palec, čo si to páčilo, lebo všetci vždycky chcipnú, a ja zase jediný ako nažive, no chod do keľu, žiadne invite, veď ty kým by si prežil celú hru, tak by bolo pozajtra. Keby som mal high ground, ja som myslel aj, že budú určite hore, ale no čo už. Pacni odber, ak si tu nový, ak ho tu nemáš, ak sa ti to zapáči niečo, tak pozri. Zanechaj koment a vidíme sa pri ďalšej hre dakedy. Zatiaľ sa majte a čaute.